Víkendová chatka pri vode. Kde by to asi tak mohlo byť, čo máte vo výhľade? Hlavné asi kritérium bolo, aby to bolo v blízkosti Košíc, nejaká hodinka cesty. Môže mať veľa podôb. Aká veľká by mala byť? Najvhodnejšia by bola asi trojizbová chatka. S nejakým pozemkom, či nepotrebujete k tomu pozemok? Pozemok určite, my by sme vedeli možno aj niečo si tam vypestovať. Už mi povedzte iba cenu, sadáme do auta a ideme na to. Do 170 tisíc. Do 170 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:55 na Jojke.